Páni, ideme hrať Monopoly. Ne, mne sa nedarí v hrách. Kámo, zase sa pohádame, lebo budeš premotivovaný. Hoci čo iné, len nie Monopoly. Chalani, prisahám, že to bude v pohode tentokrát. Vyberte si postavičky. Ja chcem byť skateboard. Ne, ja chcem byť skateboard. Vidíš to, a už sa hádame. Ty budeš skateboard a ty budeš lietadlo. Dobre, kto ide prvý? Ja pôjdem prvý a kupujem Bratislavu. Jasné, že kúpuješ Bratislavu. Dobre, poďme smer hodinových ručičiek. Väzenie? Prvé kolo? No jasné, že tá tvoja hnusná valová Bratislava. Koľko ti idem? Fúha, 1,5 milióna. Výborne, to je polovica mojich peňazí. A ja si vedľa teba, Filip, kupujem zvolen. Prečo zvolen? Čak ja si tam teraz nebudem môcť stavať, dám ti 1 000 000 za zvolen. Jak 1 000 000, však ma stal 1,5 milióna, ja ti nedám zvolen. Idem ja. Zase väzenie. Háde, kam som zase dopadol. Aha, dobre, rovno si beriem 2 milióny a 2 milióny na zvolen. Ani 15 miliónov, kebyže mi dáš, ja ti nepredám zvolen, proste to nevyhráš. Á, šanca, konečne čo inak ako väzenie. Ideš do väzenia? Toto je ti to všetko dobré, hádaj, kde som? Na Bratislave. No, 5 miliónov. Mám, že posledných 10 000, tak ti môžem dať Košice. No dobre, posledná ponuka. Košice, 16 miliónov a Bratislava za zvolen. Nikdy ja budem navždy primátor zvolená. Ja to serem, ja som hovoril, že to nemôžeme hrať, lebo sa iba pohádame. Hlúpa hra.